Americká herečka Dee Wallace je známa z kultového filmu z roku 1982 E.T. Mimozemšťan od režiséra Stevena Spielberga, kde hrala úlohu matky Mary Taylor. Elliot! Sit down! Okrem toho ju môžete poznať z niekoľkých hororových filmov, napríklad Cujo, podľa románu Stephena Kinga. Dick? Kritéri, či Prízraky od režiséra Petra Jacksona, kde hrala po boku herca Michaela J. Foxa. Účinkovala aj v rôznych amerických seriáloch, napríklad Lovci duchov. Yeah, I had my fun. A ja som získal exkluzívnu možnosť na Comic-Cone v San Diego sa s ňou osobne porozprávať o jej hereckej kariére a o novom filme Nix. Je mi sťou s vami hovoriť, pani Wallace. Volám sa Tomáš Puskaler a som zo Slovenska. Moderujem v ranej show a moja prvá otázka pre mojich hostí je, aké typické rané rituály máte vy? I get up. Skoro vstávam, potom idem do svojej kancelárie a mám 10-minútovú meditáciu s hlbokým dýchaním, spájaním sa s láskou a vizualizáciou všetkého, čo chcem vo svojom živote vytvoriť a dosiahnuť. Máte úžasnú hereckú kariéru. Vždy ste chceli byť herečkou, alebo ste mali predtým možno úplne inú vášeň? Pred hereckou kariérou som robila množstvo iných vecí. Pracovala som napríklad ako učiteľka na strednej škole, kde som učila žiakov angličtinu a divadlo. Predtým, ale aj potom, než som bola učiteľka, som bola profesionálna baletná tanečníčka. Bohužiaľ, nebola som dosť dobrá na to, aby som bola skvelá. Môj učiteľ si ma raz zobral na bok a povedal, vždy budeš dobrá tanečníčka, ale nikdy nebudeš dokonalá. A chceš byť skvelá, rob niečo iné, v čom budeš excelovať. Tak som sa rozhodla pre herectvo. A teraz som tu, hovorím o svojej hereckej kariére, za čo som nesmierne vďačná. Ktorý film bol veľkým zlomom vo vašej hereckej kariére a spôsobil medzinárodný úspech? To by bol film 10 z roku 1979 od režiséra Blakea Edwardsa. Hrala som vedľajšiu rolu, ale zarezonovala po celom svete a veľmi mi pomohla v mojej kariére. Očakávali ste niekedy od prvého momentu, keď ste si prečítali scenár pre film E.T. Mimozemšťan, že film bude taký úspešný a stane sa kultovou klasikou? Nie, nemyslela som si to. O každom filme, ktorý robím, si nemyslím, že sa stane veľkým trhákom. Dôležité je, že všetci talentovaní herci vo filme si robia svoju prácu čo najlepšie, ako môžu a tým najpravdivejším spôsobom, ako to dokážu. A potom, keď film vyjde a stane sa veľkým hitom, všetci si to užívajú a tešia sa z toho, ako sa to stalo s filmom Mimozemšťan. A teraz po 40 rokoch ľudia sa na to stále pozerajú, čo je neuveriteľné. Aká je pre vás nezabudnutelná spomienka na spoluprácu s režisérom Stevenom Spielbergom na filme? Steven Spielberg bol veľmi detský, pretože miluje réžiu, miluje to, čo robí. Sledovať ho pri práci s deťmi bolo úžasné. Pôsobilo to, ako by bol sám dieťaťom. Dostali ste na konci nakrúcania filmu Domov mimozemšťana, pretože Spielberg dal v Jurskom parku hlavným postavám skutočného dinosaura ako darček na rozlúčku. Prijala by som si to, ale nie. Všetci sme sa odfotili s mimozemšťanom počas nakrúcania. Na konci to Steven Spielberg všetkým podpísal a zarámoval a to bol náš darček, ktorý sme dostali po skončení nakrúcania. E.T. Home phone. E.T. phone home. Počas svojej kariéry ste spolupracovali s niektorými z najväčších režisérov filmovej histórie. Steven Spielberg, Peter Jackson, Joe Dante a tak ďalej. Je rozdiel pracovať s niekým ako Spielberg a prácu s niekým ako Wes Craven alebo Rob Zombie? Myslím si, že sú to všetci veľké individuality, ale poviem vám, čo majú všetci veľkí režiséri spoločné. Majú silnú víziu, presne vedia, čo chcú. Sú otvorení mágii, ktorá sa môže v danej chvíli stať v rámci nakrúcania scény. A oni to potom nasledujú, túto mágiu, kamkoľvek ich to môže viesť ako režisérov. To oddeluje mužov od chlapcov, pokiaľ hovoríme o režiséroch. Directors for me. She says I'm evil. Just like Johnny.
Hráte radšej hlavné úlohy, alebo preferujete silné vedľajšie úlohy? Chcem vždy hrať dobrú rolu. Nezáleží na tom, či ide o vedľajšiu alebo hlavnú. Pre mňa je dôležité, ak súhlasím s filmom, že musím mať dobrý scénar. Musím vedieť, kto v tom bude hrať a potrebujem vedieť, kto je režisér. Pre mňa je dôležité pracovať s režisérom, ktorý vie, čo robí. Hráte v novom horore pod názvom Nix. Čo mi môžete o ňom povedať a o svojej úlohe? Film Nix to je nový druh psychologického hororu a je to fakt strašidelný film. Hrá v ňom matku a postava má mnohé emocionálne vrstvy. Príbeh je o tom, že pred 25 rokmi moja dcera náhodne zmizla pri rybníku a stále som sa z toho nedostala. Takže smútim a tento smútok rozbíja celú moju rodinu. O 25 rokov neskôr stále verím, že moja dcera žije. Rodina sa stretne na mieste, kde zmizla. A tam začína náš hororový príbeh. Hranie v hororoch je vždy zábavné, alebo je niekedy naozaj strašidelné? Hranie v hororoch je veľká zábava, ale pre mňa potom príde moment, kedy sa musím vžiť do postavy a dostať sa do toho temného pocitu, kde sa nachádza tá postava. Potom ide všetká zábava bokom a začne to byť dosť desivé. A niekedy mi to chvíľu trvá, kým sa dostanem z tohto temného miesta, v ktorom hrám. Aký je najlepší režisérsky pokyn, ktorý vám niekto dal počas vašej kariéry? Najlepší režisérsky pokyn, aký som kedy dostala, nebol od režiséra, ale od môjho hereckého učiteľa Charlesa Conrada. Nemohla som zahrať jednu scénu vo filme Cujo, tak som mu zavolala. Povedala som mu: Charles, všetko v tom filme som doteraz dobre zvládla, ale nemôžem nájsť tú správnu emóciu, ktorú chcem ukázať v jednej scéne. To, čo robím a hrám, nie je pravdivé a prirodzené. A on sa spýtal: ako to cítiš? A to bola moja lekcia. Aby som nikdy nemala nejakú fixnú predstavu, ako zahrať danú scénu. Teraz, keď sa pripravujem na nejakú scénu, najprv čakám na to, čo mi postava, ktorú hrám, povie, čo mám urobiť. A potom ako herečka som slobodná v tom, ako vyjadriť emócie a reakcie. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A na Slovensku, keď sa lúčime, hovoríme: dovidenia. Dovidenia. Ešte raz ďakujem veľmi pekne. Thank you.